Predstavte si miesto, kde deti behajú bezpečne po dvore, kde ráno začínate kávu na terase a slnečný deň trávite pri bazéne. Tento 5-izbový rodinný dom v Trenčianskej Turnej ponúka presne to. Poďme sa na ňo pozrieť. Ak vás ponuka rodinného domu v Trenčianskej Turnej zaujala, ozvite sa mi. Moje meno je Marián Drinka a som z BizReality.